Situácia ohľadom koronavírusu sa na Slovensku zlepšuje, dôkazom čoho je aj začiatok tréningového procesu rožňavských futbalistov. Aké majú však tréningové podmienky, sa dozviete v dnešnej reportáži. Mestský futbalový klub v Rožňave začal svoju tréningovú činnosť pondelok 4. mája. Vlastne sa otvorili športoviská a za prísnych podmienok sme mohli začať trénovať. Slovenský futbalový zväz vydal opatrenia Úrad verejného zdravotníctva, kde nám dal body, podľa čoho môžeme trénovať na vonkajších ihriskách. Tieto obmedzenia sú napríklad, že tréning prebieha bez prítomnosti divákov, rodičov a takisto iných osôb. Na ihrisku môžu byť len osoby, ktoré vlastne riadia ten tréningový proces a samozrejme hráči. Medzi aktívne zapojenými hráčmi musí byť rozostup najmenej 2 metre. Môžu vlastne, jedna skupina môže športovať na ihrisku vyčlenom 30x30 metrov. Samozrejme môžu tam byť aj väčšie skupiny. V tréningu nemôžu byť vykonávané kontaktné aktivity, ako napríklad cvičenia dvaja na dvoch, alebo samozrejme aj viacerých hráčov. Tie rozostupy, ako som spomínal, musia byť najmenej 2 metre. Zakazuje sa v týchto štadiónoch používať vlastne WC, sprchy. Samozrejme, WC sa môže používať iba v nutných prípadoch. Samozrejme, musia mať hráči pripravené vlastné fľaše s nápojmi, označené menom, keďže nemôžu používať spoločné veci. Povinnosťou hráčov je takisto prísť už prezlečený, keďže nemôžu využívať tieto šatne. Hráči nemusia mať na sebe vlastne rúška alebo nemusia mať prekryté horné dýchacie cesty. Takisto ani tréner, ale ostatní členovia realizačného tímu sú povinní mať vlastne zakryté tieto horné dýchacie cesty. Začali sme trénovať vlastne od pondelka, budeme ďalej predbiehať. Dvakrát týždenne bude mať každá kategória tréning a budeme čakať na ďalšie vyjadrenia Úradu verejného zdravotníctva. V štvrtej fáze by sa mali otvoriť už potom tie športoviská lepšie, tak budeme čakať, kedy nám to bude umožnené. Sezóna nám bola zrušená vlastne, všetky kategórie sezónu skončili, túto aktuálnu, čiže pripravujeme sa vlastne na novú sezónu. Všetky súťaže boli vlastne anulované, takže nová súťaž bude prebiehať vlastne od začiatku. Nikto nevypadol ani nepostúpil, takže by to malo začať tak, ako to začalo minulý rok na jeseň. Do novej sezóny vlastne budú vstupovať družstva tak, ako boli v tej predchádzajúcej. Je však otázne, koľko mužstiev sa prihlásiť do súťaží, keďže veľa družstiev alebo tých tímov má značné finančné problémy. Je otázne, že koľko družstiev bude, či sa prihlásia všetci, alebo či sa prihlásia do nižších súťaží. Čiže my sa budeme pripravať na novú sezónu čo najlepšie a uvidíme, ktorú súťaž začneme a s koľkými, akým počtom hráčov. Takisto tieto veci, ktoré som spomínal, tieto opatrenia Slovenského futbalového zväzu viete nájsť aj na stránkach oblastného futbalového zväzu na internetovej stránke, čiže môžete si to nám nájsť a kluby, takisto aj nielen Rožňava, ale aj ostatné kluby môžu trénovať po týchto kritériách, ktoré som spomenul a opakujem, že ešte raz môžu si ich nájsť na stránkach oblastného futbalového zväzu. Toto bolo z dnešného športu všetko. Pokračovať budeme maďarským magazínom a magazínom Plus. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.